A keď sa e, politici e, vyjadrujú o prezidentke e, Čaputova alebo Čaputka, to je buď pani Čaputová alebo pani prezidentka. To je základ slušnosti. A keď to povie politik, ten by mal vedieť, čo sa sluší. Ale väčšina tých politikov, ktorá tam teraz je, netuší, čo je to slušnosť.